Vítaj v Maváku. Ideme riešiť rovnice s absolútnou hodnotou. V tejto časti o absolútnej hodnote si ukážeme rovnicu, kde dve absolútne hodnoty sa budú rovnať. Rozdeliť každú z absolútnych hodnot na plusovú a minusovú časť, ako sme to robili s rovnicami v prvých dvoch častiach, nedáva moc zmysel, lebo otázkou je, akým spôsobom pokombinujeme jednotlivé plusové a minusové znamienka. Museli by sme si to rozdeliť na niekoľko kombinácií. Keď si označíme farbami červenou ľavú stranu rovnice, modrou pravú stranu rovnice, tak porovnať červený plus s modrým plusom, červený minus s modrým plusom, červený plus s modrým mínuskom a červený minus s modrým mínuskom. Tieto 4 kombinácie by sme museli vždycky riešiť novou rovnicou. Existuje aj jednoduchší spôsob, ale ukážme si ich postupne. Najskôr budeme hľadať hodnoty v tabulke. Pravá strana 2x plus 1 bez absolútnej hodnoty a potom 2x plus 1 v absolútnej hodnote bude pravá časť modrou farbou, ľavá strana 6 minus 3x a potom v absolútnej hodnote 6 minus 3x bude červenou farbou, aby sme to vedeli dobre rozlíšiť. A porovnáme si to s prvotnou úvahou, kde sme skombinovali plusové a minusové hodnoty. Dôležité je preskúmať xové čísla alebo xové hodnoty niekde okolo 0. Ja som si zvolil od 0 po 8. Bol to nejaký taký prvotný odhad, ktorý som urobil, že možno v tejto lokalite alebo v tomto intervale bude tá rovnica mať nejaké rozumné riešenie alebo ma svojím spôsobom k tomu riešeniu priblíži. Výraz na pravej strane bez absolútnej hodnoty bude lineárna funkcia alebo bude rásť lineárnym spôsobom vždycky o 2, 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17 a tak ďalej doprava alebo doľava. Doľava to bude samozrejme klesať, doprava to bude stúpať. Priebežne urobme aj graf. Hodnoty z prvej odhadovanej rovnice alebo z prvého odhadovaného výrazu z rovnice 2x plus 1 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17 zaznačím do grafu. Stačí znázorniť v grafe 2 body alebo v súradnicovej sústave 2 body a tie spojím priamkou. Tá priamka potom vyjadruje túto lineárnu zmenu. Absolútna hodnota pre hodnoty v tejto tabulke znamená, že znamienko mínus sa zmení na znamienko plus. Avšak v tabulke máme len plusové hodnoty, takže ich jednoducho len prepíšem. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17. Znázornenie týchto hodnot do súradnicovej sústave znamená, že všetko, čo má kladné hodnoty na osi y, všetko vyššie od osi x, bude modrou farbou. A otázkou je, čo bude modrou farbou od x nadol. To v tabulke nemáme. Avšak, keď si dosadíme pár hodnot do výrazu 2x plus 1 s absolútnou hodnotou, tak získame výsledok. Preskúmam dve hodnoty, minus 1 a minus 2. V týchto hodnotách sa absolútna hodnota na pravej strane rovná číslam 1 a 3. Grafom absolútnej hodnoty 2x plus 1, čo sa vyskytuje na pravej strane v rovnici, bude takáto modrá lomená čiara. Ľavá strana rovnice obsahuje výraz 6 minus 3x. Hodnoty tohto výrazu vypočítame do tabulky tým, že za x dosadzame postupne hodnoty z intervalu, ktorý sme odhadovali, že by mohol byť riešením, alebo že by v ňom mohlo ležať riešenie celej rovnice, a síce hodnoty 0 až 8. Postupne pre tento výraz to budú hodnoty 6, 3, 0, minus 3, minus 6, minus 9, minus 12, minus 15, minus 18. Keď si znázorníme graf tejto lineárnej zmeny 6 minus 3x v súradnicovej sústave, získame graf lineárnej funkcie, ktorý klesá, pretože pred x-kom, respektíve pred 3x-kom, je znamienko minus. Zoberme dve ľubovoľné hodnoty, napríklad 0, 6 a 1, 3, tak získame dva body, ktoré keď spojíme rovnou čiarou, tak získame graf tejto lineárnej zmeny. Tento graf klesá, lebo v minusových hodnotách je vyššie ako v plusových hodnotách. Čo sa stane s hodnotami, keď ich dáme do absolútnej hodnoty? Získame čísla s kladným znamienkom a skúsime ich zobraziť v grafe. Keď červené hodnoty zobrazíme v súradnicovej sústave, dáme ich do grafu, tak môžeme pozorovať zaujímavé veci, že modrý a červený graf sa pretínajú v dvoch bodoch. Prvý bod je súradnica 1, 3 a druhý bod v grafe je ťažko odhadnutelný. Pozrime sa, ako to vyzerá v tabulke.
Musíme nájsť také body, ktoré sú rovnaké pre modrú aj červenú časť, pre ľavú aj pravú stranu. A tie hodnoty sú 3 a 15. Trojka nadobúda svoju hodnotu v x-ovej súrenici 1 a 15 nadobúda svoju hodnotu v súrenici 7. Riešením tejto rovnice je množina m, ktorá je rovná 1,7. Aby sme vyriešili túto rovnicu, urobíme jeden trik. Celú rovnicu predelíme výrazom 2x plus 1 v absolútnej hodnote aj ľavú, aj pravú stranu. Týmto trikom získame zlomok na pravej strane 2x plus 1 v absolútnej hodnote lomeno 2x plus 1 v absolútnej hodnote, čo bude dávať výraz alebo číslo 1. To je v podstate jednotka niečo, lomeno to isté niečo, rovná sa vždy jednotka, avšak musíme splniť isté podmienky a síce v menovateli 2x plus 1, to celé v absolútnej hodnote, musí byť rôzne od nuly. To keď upravíme od ľavej a pravej strany, odčítame jednotku, získame 2x, musí byť rôzne od minus jednotky a keď obidve strany podelíme dvojkou, tak získame x rôzne od minus jednej polovice. Čiže preto to x celá rovnica nie je vôbec definovaná. Ľavá strana to je podiel dvoch absolútnych hodnot, tak môžeme to písať ako absolútnu hodnotu podielu. Celú ľavú stranu môžeme dať do jednej absolútnej hodnoty a získame lomený výraz 6 minus 3x lomeno 2x plus 1 v absolútnej hodnote rovná sa 1. A teraz tú absolútnu hodnotu máme už len jednu na jednej strane a to rozdelíme na dve časti, na plusovú a minusovú. Plusová časť znamená, že celú tú absolútnu hodnotu dáme ako zátvorku a pred ňu zamienko plus. Inak povedané, tam sa nám nič nemení, takže celú rovnosť prenásobíme výrazom 2x plus 1, inak povedané tým, čo máme v menovateli a získavame 6 minus 3x rovná sa 2x plus 1. Od ľavej aj pravej strany odčítame minus jednotku, pretože sa chceme povedzme tej jednotky zbaviť na pravej strane a získame 5 minus 3x rovná sa 2x. A teraz x chceme dostať len na jednu stranu, tak urobíme to, že k ľavej aj pravej strane pripočítame 3x, na ľavej strane zmizne a na pravej strane ostane 5x. Rovnicu 5 rovná sa 5x predelíme 5 aj na ľavej aj na pravej strane a získavame x rovná sa 1. Minusová hodnota alebo verzia našej rovnice v absolútnej hodnote bude taká, že pred zátvorku s celým lomeným výrazom dáme zamienku mínus a to celé porovnáme s jednotkou. To mínusko prebublé do čitateľa, kde bude mínus zátvorka 6 minus 3x a v menovateli ostane výraz 2x plus 1 rovná sa 1. To mínusko ovplyvní 6 aj mínus 3. Celú rovnicu prenásobíme výrazom v menovateli 2x plus 1, získame minus 6 plus 3x rovná sa 2x plus 1. Chceme sa zbaviť čísla na jednej alebo druhej strane. Ja som sa rozhodol, že sa zbavím na ľavej strane, čiže pripočítam 6 aj k ľavej aj k pravej strane. Zostane 3x rovná sa 2x plus 7. A teraz x chcem dostať zase na druhú stranu. Samostatne odčítame od ľavej aj pravej strany minus 2x. Inak povedané, zostane nám tam x rovná sa 7. A skutočne je to rovnaká množina riešení m rovná sa 1 a 7, ako sme prišli pri tabulke alebo grafickom riešení. Keď si to teraz tak pozrieš z výšky a porovnáš si tabulku, graf, algebraický výpočet a prvotnú úvahu, koľko možností máme v kombinácii plus a mínus, tak to dáva ucelený obraz. Riešením tejto rovnice je len nájdenie bodov, kde sa grafy týchto dvoch lineárnych výrazov, ktoré sa menia s absolútnou hodnotou, rovnajú, kde sa inak povedané pretínajú navzájom. A to sme odhalili, že sa nachádza na súradniciach 1, 3, je prvý prienik, a druhý prienik je na súradnici 7, 15. Verím, že sa ti video páčilo, že ti prinieslo mnoho zaujímavých a dôležitých informácií. Daj mu like, pokiaľ myslíš, že to má zmysel. Daj odber kanálu Mabák, aby si mu pomohol rásť. Šír to medzi kamošov, ktorí potrebujú pomoc s matikou. Čau.